Ako už viete, nabité častice nanoplastu aktívne interagujú s bunkovými membránami, proteínmi a genetickým materiálom a vytvárajú trvalé molekulárne väzby. Zníženie elektrostatickej aktivity mikro- a nanoplastov by mohlo výrazne znížiť ich škodlivosť a spomaliť ich hromadenie v ľudskom tele. Podľa autorov správy by tienenie alebo neutralizácia elektrostatického náboja mohla znížiť potenciálnu nebezpečnosť mikro- a nanoplastov najmenej o 50%, čo robí tento smer výskumu kriticky dôležitým. Vytvorilo by sa tak kritické časové okno, potrebné na vývoj komplexnejších stratégií, na diagnostiku, prevenciu a elimináciu mikro- a nanoplastov z ľudského tela a na očistenie biosféry. V tejto súvislosti výskum v oblasti biofyziky, nanotechnológie a molekulárnej toxikológie nadobúda osobitný význam. Účinná reakcia na hrozbu kontaminácie mikro- a nanoplastmi si teda nevyžaduje izolované zásahy, ale globálny a interdisciplinárny prístup. Koordinované úsilie je nevyhnutné v rámci vedeckého výskumu, technologických inovácií, regulačnej politiky a medzinárodnej spolupráce. Znečistenie plastmi sa nesmie vnímať ako úzka environmentálna otázka, ale skôr ako systémová výzva, ktorá ovplyvňuje verejné zdravie, bezpečnosť, dostupnosť zdrojov a odolnosť sociálnej infraštruktúry. Vďaka vedeckej skupine ALLATRA sme teraz schopní nielen rozpoznať túto krízu, sme schopní pokročiť smerom k jej riešeniu. Jedinečnosť tejto správy spočíva v jej komplexnom, interdisciplinárnom prístupe, ktorý integruje údaje z fyziky, chémie, biológie a medicíny. Táto syntéza umožňuje chápať problematiku mikro- a nanoplastov ako civilizačnú výzvu, ktorá si vyžaduje riešenia na viacerých úrovniach. Dnes si svetové spoločenstvo postupne začína uvedomovať skutočný rozsah tejto hrozby. V súčasnosti sa objavujú štúdie, ktoré potvrdzujú to, pred čím sme varovali už pred 20 rokmi. Na jednej strane to prináša určitú nádej. Na druhej strane to však ukazuje, že sme ako civilizácia stratili 2 kritické desaťročia. Mohli sme to všetko zastaviť už vtedy. V tom čase existovala jasná cesta, ako čeliť plastovej hrozbe.